Jarmoky sa stali pevnou súčasťou života miest a obcí, stali sa pevnou súčasťou ich tradícií. Jarmoky nám dávajú priestor na to, aby sme sa spolu zabávali, radovali, tešili zo života, spolu sa stretávali, ale zároveň sa aj užívali rôzne atrakcie, ktoré jarmoky so sebou prinášajú. Kým niekedy bolo potrebné na konanie jarmokov kráľovských súhlasov, dnes stačí zanietenie tých ľudí, ktorí jarmoky pripravujú. A samozrejme, na druhej strane aj záujem tých, ktorí jarmoky radi navštevujú. My toto sme v Sobranciach stále mali, máme a verím, že aj mať budeme a ja preto nemám obavu o ďalšie úspešné ročníky sobranských jarmokov. My sme pre vás na tento jarmok pripravili zaujímavý program, aj napriek tomu, napriek ťažkej situácii, v akej sa samosprávy na Slovensku nachádzajú. Tento kultúrny program sa nám podarilo pripraviť aj vďaka pomoci Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Na tomto kultúrnom programe sa chceme vrátiť naspäť do minulosti, chceme sa vrátiť k tradíciám, zvykom našich predkov, ktoré si stále ctíme a vážime. Vážené dámy, vážení páni, vám želám, aby ste na našom sobranskom jarmoku prežili príjemné chvíle, aby ste si zo sobranského jarmoku odnesli len tie najkrajšie zážitky. Želám vám, aby vás sobranský jarmok po každej stránke uspokojil. Týmto považujem sobranský jarmok za otvorený. Nie len všetkých Sobrančanov, ale aj všetkých jarmočných hostí pozdraví predseda Košického samosprávneho kraja, pán Zdenko Trebuľa, a ja mu už odovzdávam slovo. Príjemný dobrý deň všetkým tým, ktorí prišli dnes na tradičný sobranecký jarmok. Vážený pán primátor, pani poslanci Národnej rady, vážení hostia, vážení Sobrančania. V prvom rade mi dovoľte, aby som sa poďakoval za pozvanie. A tak ako za posledných 5 rokov, pred chvíľkou som to s mojím podpredsedom Emilom Ďurovčíkom snažil sa nejak pospomínať, že ako to bolo, tak som tu štvrtýkrát za tých 5 rokov. A hlavný dôvod je jeden, že vždy som si odtiaľ odnášal len dobré pocity. Čiže to prianie, pán primátor, ktoré si pred chvíľkou mal, aby odtiaľ odchádzali ľudia s dobrými pocitmi, s dobrou skúsenosťou, ktorá ich vracia každý rok späť tu do Sobraniec, myslím si, že je na mieste, pretože toto sa vám tu úžasne darí. Darí sa vám aj zabezpečiť počasie. Tento rok je opäť ideálne, takže prajem všetkým tým, ktorí prišli, a nie len tým, ktorí prišli sa pozrieť, ale aj tým, ktorí prišli ponúknuť svoje výrobky, prišli ponúknuť aj to, čo ich šikovné ruky navaria, vinári to, čo pripravovali celý rok, aj keď tento rok bol podstatne ťažší. Potrápil nás veľmi a príroda nám ukázala opäť zdvihnutý prst, možno aj za to, čo s ňou sem tam postvárame. Povodne, ktoré zachytili mnohé oblasti, vám sa tento rok našťastie nie úplne vyhli, ale predsa len nebolo to až také zlé, ako to bolo v tej južnejšej časti. Ale zachytilo to aj vinice, zachytilo to v podstate to, čo dnes by sa tu malo zaprezentovať. Dobré víno, dobré výrobky. Takže verím tomu, že ten burčiak, napriek tomu, že to hrozno nie je až také sladké tento rok ako po iné roky, že bude vynikajúci, že skutočne program, ktorý pripravil pán primátor s tímom svojich spolupracovníkov, bude tak zábavný, že tu vydržíte do neskorých večerných hodín. Pokiaľ viem, včera tu ešte o 12:30 sa v noci sa ešte burčiak koštoval, tak som to zachytil, túto stikulárov jarmočných. Takže verím tomu, že tomu bude tak aj dnes, aj zajtra, a že všetci tí, ktorí sem prídu, skutočne si odtiaľto odnesú len tie dobré, pozitívne pocity a dobré zážitky. Prajem vám, aby to tak bolo, prajem, aby počasie vydržalo, údajne až v nedeľu má pršať, takže verme našim meteorologom a našim rosničkám. Prajem príjemný deň, prajem to, aby sa Sobranciam a všetkým tým, ktorí dookola Sobraniec žijú, darilo, a je to vo vašich rukách aj. Ďakujem pekne.
Aj my ďakujeme za pekné slová. A v dnešný slávnostný deň účastníkov tradičného Sobranského jarmoku 2010 pozdraví z poľského partnerského mesta Ľubačov burmister Jerzy Zajac. Panowie posłowie, panie wojewodo, panie burmistrzu, drodzy goście, szanowni Sobranczanie. Z wielką przyjemnością bierzemy udział po raz drugi w waszym jarmoku. Widać, że potraficie podtrzymywać tradycje, które są bardzo ważne dla każdego narodu, dla każdego społeczeństwa. Jest to potrzebne, żebyśmy w świecie globalizacji internetu nie zapomnieli, że te korzenie właśnie są tutaj, w waszym powiecie, w waszym kraju. Życzę wam sukcesów, bo ten rok dla producentów żywności był ciężki u was i u nas. Myślę, że te życzenia, żeby następny był dużo lepszy, są na czasie. Pogoda nas generalnie nie dopieszczała. No, w imieniu naszej delegacji za pieniądze unijne udało nam się pozyskać środki. Młodzi ludzie się poznają właśnie tereny, poznają tradycje. Jest to potrzebne, żebyśmy jako dobrzy sąsiedzi dobrze ze sobą współpracowali. Życzę wszystkim przyjemnej zabawy. Pogoda dopisała i udanych występów wszystkim tym zespołom, które będą przedstawiały wasze tańce, wasze śpiewy. Wszystkiego najlepszego. Ďakujeme veľmi pekne. A z družobného mesta Perečín sa všetkým Sobrančanom prihovorí pani Svetlana Belejová. Vážený pán primátor Pavol Žurina, vážení hostia, v mene našej pani primátorky Miloslavy Huraničovej chcela by som sa poďakovať za pozvanie na váš tradičný sobranský jarmok a zaželať vám pekný zbytok dnešného dňa. A taktiež dúfame, že takáto spolupráca bude trvať a rozvíjať sa medzi našimi mestečkami aj v budúcnosti. Ďakujem. A ja verím, že aj vďaka týmto prívetivým slovám sa náš tradičný Sobranský jarmok 2010 určite vydarí. Určite budete so mnou súhlasiť, že výnimočný deň má byť bohatý hlavne na radostné chvíle. A náš dnešný jarmočný deň bude bohatý na sprievodné akcie, ktoré ho budú sprevádzať. Na našom jarmoku bola pred 3 rokmi prvýkrát vyhlásená súťaž o najsobranský guľáš, ktorá sa odvtedy teší veľkej popularite a stala sa z nej už milá tradícia. V tomto roku sa do súťaže prihlásilo 8 družstiev. Družstvo okresnej organizácie Ľudová strana HZDS Slovensko Sobrance, družstvo okresnej organizácie Smer SD Sobrance, družstvo miestneho zväzu SDKU DS Sobrance, družstvo okresného centra KDH Sobrance, ďalšie družstvo reprezentuje mikroregión Olšava, Sejkov, Pinkovce, Jenkovce, Nižné Nemecké, Lekárovce, Bežovce a Tašuľa, 6. družstvo tenisového klubu v Sobranciach, 7. družstvo reprezentuje obec Tybava, 8. družstvo má dokonca aj kuchársky názov Podvihorlacká varecha. Všetci súťažiaci boli oboznámení s podmienkami varenia a už sa aj pustili do varenia. No a ako guľašovanie dopadne, sa dozvieme na vyhodnotení o 14. hodine. Dúfam, že aj vy, milí priatelia, sa zúčastníte ochutnávky, ktorá je s touto súťažou spojená. Ale pozor, myslite na múdre príslovie, ktoré nám hovorí, že jesť to je nevyhnutnosť, ale správne jesť to je umenie. Všetkým kuchárom držíme palce, aby navarili najchutnejší sobranský guľáš. K slávnostnej atmosfére dnešného dňa určite prispeje aj vystúpenie detského folklórneho súboru Magnólia a jej hudobného sprievodu Ján Skiba Kejbor,
husle Jana Marcinčáková a Lenka Hospodárová a gitara Pavol Hujdič. Pódium a váš veľký potlesk už patrí mladým spevákom a ich dirigentke Vierke Džoganovej. Dobre, tak. Domo, dobre, tak. To je taký voľa, jaký jednokrýdly vták. Jednokrýdly vták. Nepočuje trávu rásť, nepozná tvár tmy. Nevie, ako čuti sa robiť na zemi. A my vieme, nepovieme, pokus, pokus. V tuhej zime vymyslíme modrý krokus. Hrušky veľké ako skrinky, dáš, čo robí cinky linky. Na topoľom palacinky, spievajúce mandarinky, prostred Ahoj, ahoj, dobre, dobre. To co bude? To vec už dáš na pokúkanie, bo si sľuboval. Mám tam to hotové. Máš? Dobre, Zlatko.